Noro, si v poriadku? Áno. V rámci možností áno. A to čo máš? Toto? Zlomenina. To hovoríš len tak? Musíme ísť do nemocnice? Tam mi s tým nepomôžu. Prečo si prišiel? Možno som sa trochu unáhlil. S mojím odstrelom? No, toto znie tak definitívne. Budem úprimný. Mal som problém a potreboval som si ho vyriešiť. Tak si povedal, vyhodím duševného kripla. To som nikdy nemyslel. Ani v duchu. To rád počujem. Môžeš zostať. Prepáč. Prosím? Prepáč. Prosím? Prepáč. Prepáč? Áno. Ďakujem. Prosím. Je ti odpustené. A sa ti uľavilo? Nie. Už to viem. Od Filipa. Aha. Dobrú chuť. A pivo? Čo? Ďakujem.